Dobrý deň, moje meno je Stanislav Čaklovič a v mene spoločnosti Damiko by som vám predstavil dve luxusné prémiové masážne kreslá bezkonkurenčné na Slovensku. Model Damiko Galaxy 4D, masážne kreslo, ktoré je stavané vlastne pre ľudí, čo majú radi intenzívnejšiu masáž. Je tu viac stretchingových programov a k tomu sú prispôsobené aj sily, aj intenzity. A u tohto kresla naviac máte 3D masážny systém na nohy, ktorý má vibračnú plošinu, ktorá vlastne uvoľňuje nohy, lítka. K tomu je nakombinovaná reflexná masáž, hnetací mechanizmus, stredovina lítka, elektrické vysúvanie so stretchingom na nohy, zadné body na lítka, čo stláčajú. Takže model Damiko Cosmo je najpredávanejší model a je to vecou ozaj toho doteraz, kto prišiel, chcel takéto kreslo v tejto triede. Predali sme ich neskutočne veľa a tí ľudia si sami jednoducho to kreslo vybrali pre tie funkcie a parametre. Tento krok prichádza novinka k Vianociam, je to model 2025 a je to model Damiko Cosmo 4D Dual Core. Dual Core sú nové masážne kreslá, ktoré v jednom okamihu využívajú dve masážne mechaniky, ktoré sa pohybujú od krku až pod zadok. Vrchná masážna mechanika je 4D a spodná masážna mechanika vlastne masíruje od zadku po kríže, takže v jednom čase prebieha akoby súčasná masáž od dvoch ľudí. Toto kreslo má jemnejšie nastavené programy ako model Galaxy, takže skoro ocenia aj ženy a ľudia, ktorí majú vlastne radi také príjemnejšie, kontaktné. Aby som ešte povedal, obidve kreslá využívajú úplne nové 4D mechanizmy, ktoré vedia precízne naskenovať a prispôsobiť celú masáž postave. Nie je to sken len vrchnej časti ramena, pokrk alebo podobné, ako nájdete možno u konkurencie. Tu už keď si sadnete, tak prvý pocit od zákazníkov je, ako kreslo dobre masíruje, pričom ešte len skenuje. Takže od krku až pod zadok sa načítajú body presne a tvár chrbta a každý jeden z 20 programov, obidve kreslá majú rovnaký počet programov, ale sú rôzne, tak každý jeden z tých programov je potom prispôsobený pre toho užívateľa, čo tam sedí. Jedno aj druhé kreslo máte možnosti nastaviť si hneď zjednodušený režim masáže. Jemný, stredný, silný. Žiadne ďalšie komplikované nastavenia, ale kreslo hneď sa prispôsobí tomu, či máte náladu ten program mať slabšie, stredné alebo intenzívnejšie. Čiže jedno aj druhé je stavané pre bežných užívateľov aj pre nejakých športovcov. U tohto kresla máme viacej silových a stretchingových programov, lepšiu masáž chodidel. Toto kreslo je nastavené jemnejšie, precíznejšia masáž a sú tu dve mechaniky, takže jedno a druhé, každé majú svoju inú klientelu, iné preferencie. U tohto kresla sme zaznamenali na základe porovnaní, že je o niečo širšie v ramenách, čo môže byť u tohto niekedy nedostatok. Samozrejme hovoríme už o ľudí ozaj s širokou postavou, takže aj napriek tomu, že toto by vám nesedelo, stále je tu možnosť vlastne miesto Galaxy ísť do Cosma. Takže naše kreslá jednoducho máte vždy na výber, nie je to jeden model. Aj v tejto rade prémiovej máte na porovnanie, na vyskúšanie. Nebudeme vás obmedzovať, prispôsobiť si to podľa seba. Jedno aj druhé kreslo si môžete vyskúšať vlastne v našich showroomoch. Obidve kreslá máte dopravu zdarma po celom Slovensku. V rámci 100 km od Trnavy inštalácia, montáž zdarma, komplet, all-inclusive service. Zabezpečujeme záručný, pozáručný servis. Hádam vám, týmto zodpovieme veľa iných otázok. Jediné najviac, čo odporúčame, nečítať parametre, nepozerať na to, čo jak vyzerá. Treba si jednoznačne sadnúť. Bez toho vôbec neviete a toto sú také modelové rady oproti kreslám, čo sme predávali 3, 4, 5 rokov dozadu, že ten vývoj tak pokročil, využívajú už prvky umelej inteligencie a na základe skenu a vlastne tých mikroprocesorov použitých vnútri vedia ozaj presne prispôsobiť tie masáže na každý typ postavy a človeka. Obidve kreslá majú aj diagnostiku zdravotného stavu na základe okysličenia krvi, pulzu a faktoru únavy alebo stresu. Dokážu vyhodnotiť a vybrať vám program, ktorý je pre vás najhodnejší.
Nie ste limitovaní samozrejme týmto výberom. Obidve kreslá majú 20 programov. Tých programov je toľko, že to máte na niekoľko týždňov, mesiacov skúšania s tým, že ďalších manuálnych nastavení je tu veľa. Toto sú ozajstné 4D kreslá. Treba si to pozrieť, porovnať. Často sa stretnete na internete s informáciami, ktoré uvádzajú 4D kreslo. Toto je kreslo 4D, ktoré má reguláciu intenzity masážnych hlavíc, to je dôležité vedieť, a majú 11 a viac masážnych techník. To sú nielen obyčajné masážne techniky ako u 3D kresiel, ale dokážu tie hlavice natáčať rôznymi spôsobmi. Je to cítiť pri masáži krku, pri rôznych programoch ako stretching, naťahovanie. Ťažko to povedať. Najlepšie je si sadnúť a už za minútu, za dve zistíte, keď pozriete takéto kreslá na internete s inými, a ak máte tu možnosť vôbec si porovnať nejaké kreslá z tých prémiových a luxusných, tak určite si nájdete čas a príďte aj k nám. Tie kreslá oslovia zákazníka behom chvíľky. Niekedy to, ako som spomínal, už len pri samotnom skene. Takže odporúčam prísť, vyskúšať. Máme showroom Damiko Trnava, Damiko Bratislava. Jedno aj druhé kreslo si tam môžete vyskúšať a o všetko ostatné sa už postaráme, ak sa ale rozhodnete. Tešíme sa na vašu návštevu.